Aha! No počúvam, som samé oko. Či teda ucho? Ten môj Jano je zo dňa na deň hlúpejší a je na smiech v celej dedine. Každý správny chlap sa musí raz oženiť. Teda aspoň raz. Ale predtým musí ženu požiadať o ruku. Ale Janko, veď si mal Marku o ruku pýtať, nie o inú. Marka je aj šikovná, aj múdra, aj sama gazduje, aj rodinu má bohatú, no a od detstva si rozumeli. No, kým ju Jano neostrihal dokola. Ach, som ja ale šikovný. No, Janko, bral, Marka bola k tebe milá. Milá. Aj nožom ma obdarila. Ja som ti prekvapenie priniesla. No, toto našu nebude. Taký spúknutý balón. A čo ty nevieš, že ja neviem? A čo by si nevedel? Napúkať balón? Už to mám. Dám ho do kapsy. Ale tá kapsa je akási primalá. Alebo ten balón je veľký. To moja kapsa ešte nikdy neurobila. Asi sa jej nepáčil ten balón. Jasné, že sa jej nepáčil. Veď je to balón práskač. A taký